CrossFit kluk alebo CrossFit push-up. Všetci poznáme bežný kluk, kedy sú dlane na šírku ramien, trošku širšie a schádzame trupom k zemi, snažíme sa o celý rozsah pohybu, kedy zachovávame lineárnosť chrbta, aby v jednej priamke bolo temeno hlavy, chrbát a panva. CrossFit kluk je o to ťažší, keď sa dostávam do dolnej pozície, tak položíme na zem aj hruď, aj brucho a stále sa znova postavíme. Lineárnosť chrbta je zachovaná. Položíme. Dávame si pozor na to, aby sme nedvíhali špičky zo zeme, taktiež kolena, aby sa nedotýkali zeme a ťažisko bolo sústredené hlavne tu na hrudi a na bruchu hornej časti.